Došli sme a keďže tu v Košciach bolo teraz úplne dažde a tieto veci, ešte môže byť takde mokro. Takže uvidíme, ako to bude v lesoch. Dúfam, že to bude v poho a my už ideme dole. Dúfam, že po ceste stretnem nejakého medveďa. Za chvíľu budeme pri kríži, to je tak asi 2-3 minútky od tohtu, takže jede sa. Dúfam, že nebude extrémne mokro. No, teraz je tu mokro. Nie je mokro, v pohode. Very good weather. No tak to fičíme. A let's go. Zastavíme. A to je ten kríž. Kámo. Zapadá slnko a ja som takde úplne hedka. Tu bude teraz taký nie stúpačik, ale taký kopček dole. Takže technické pasáže prichádzajú. Kámo, to sa ten bicykel drží. Prikrčíme sa, aby sme dobre mohli kérovať a klapame. Kámo, jak to kýve. To je nenormálne. Tu väčšinou býva rieka, no nie rieka, ale potok, presne tu, ale teraz tu nie je. To je prekvapivosť. Prekvapilo ma to, no. A jede sa. Za chvíľu budeme, už sme vlastne pri Rebelovi. A teraz najprv sa ide na Girbeš, až potom na Mlynky. Úplne zabudol na to. Girbeš asi tak bude tu asi za 4 minúty a my tam sa dovezieme. Dobre, už sme prišli tu ku Girbešu. Teraz po rovine sa už ide len po rovine až ku Mlynkom. Mlynky. Dobre, už som v lese a už pôjdeme len hore dole. Teraz tu vidíte mapu, takže je to tak 4 km, I guess, do Myslavy, takže jedeme. No. Takže mierny stupačík, to je v pohode. Úplne v pohode, no a jede sa. Dáme si dole sedlovečku a pozícia. Prečo je to tak veľa
listov som chcel povedať. Why? I don't know. Tu si dám trochu už väčší prevod. Predsa len ideme dole kopcom. No. A krásny kopček dole. Trochu sa prikrčím, aby som mal proste väčšiu istotu. Trochu musím aj zašľapať. No. Tu sa ide trochu hore. Vlastne toto je Marky zjazd. Kámo. No. Zvládli sme Marky zjazd. Teraz celý čas len po tejto ceste až dole. Tu, jak tu doprava, alebo skôr za mnou, tu, no tak tam ide cesta do Bašky. Dúfam, že ste to videli, lebo keď nie, tak končíte. OK, ide sa dole, v pohode, chill. Aj. Fú. Amo dneska to bolo dosť dobré. A tu je lavička, som si ani nevšimol. Normálne je tu lavička. Dobre. Dávam si znova dole sedlovku, aby som vedel s bicyklom pracovať. Keby som si chcel zašľapnúť, tak sa postavím na pedále ako teraz a idem. Znova ďalší strom. No to nie je strom, to už sa tu rozsekal proste. No. Teraz sa tu pôjde dole celý čas už. Malo by sa ísť. No. Tam bola nejaká ďalšia cesta, tu nepoznám. Ani tu. Trochu naklapám. Sú tu kamene, takže nemôžem teraz. A už sme tu pri Myslave. Let's go, zvládli sme to. Tu už ani nepridávam, len to nechávam tak. Mierne brzdím, keby náhodou. Ale to boli listy, kam a som sa zľakol listov znova. A ďalšie. Dobre, spomaľujem. Lebo sú tu kamene, v pohode. No. A zvládli sme to. Sme v Myslave. Dobre. Sme tu. Dobre. Dobre, a toto asi bolo všetko. Tak vidíme sa na budúce. Tak čus.